150 súpom, 250 a potom dáva 3 dáva 3 a 200 na oči potom ide. 200 na oči, dáva 7 dáva 7 pozrieť, 30 účko a dáva 4 dáva 450 účky a na konci brzda práva 6, šoko 4 a potom skrajme, potom tam dáva 6, potom 150 účkom, 150 účkom a právo 6 strežky 100, potom 120, právo 6 strežky 100, 120 a potom dáva 3 až právo 3, dáva 3 až právo 5, dáva 3 5 podrež, 150 potom, 150 a pozor, dáva 3 sotu brežky a dáva 6 4, dáva 3 sotu brežky a dáva 6 4, potom 50 na oči, 50 na oči a pozor, dáva 20, 120 a dáva 6 sotu brež, dáva 6 sotu brež a 150 a potom pozor, dáva 6 sotu brež. Dáva 6 sotu brež a 150 bude, 150 a potom práva 2 brzda, po pravej 4, práva 2 brzda, práva 4 a viaže ľavú 2 potom, viaže ľavú 2, 80 na horizont, po pravej 1 80 horizont, práva 1, 250 a potom práva 4 ľavý 30 a ľavý 9 vráca, práva 4 ľavý 9 vráca, ľavý 9 vráca, 80 na horizont, ľavú 7 preč, viaže ľavú 4 viaže ľavú 4 250 ľavú, ideme doprava, ide prava 8,